Čaute, ja som Týpek a toto je moje asi že tretie video, ale zároveň aj prvé s reálnym hlasom. Takže čo mám takto postupne, to neviem, ale asi nevadí. No, rozmýšľam, že si dám asi teraz že knockout a do toho napríklad že baza. A tu už mi ostáva iba maličko proste do spajka a ja tam mám 2 skiny a ešte ho nemám proste. Prečo? Proste, prečo nie? Však ja si určite zahrám s tými 2 skinmi, iste. Že? No ale teraz idem hľadať že baza. A knockout. Tu máme ešte toto, vlastne, no super, zase super, a tu už mi ostávajú iba 3 dokonca, super, to je proste paráda. No, knockout, hej, toto kolo sa asi nechám prehrať, ak tam budú nejaký proste, no, o čom hovorím, proste o tomto. Proste to tam vidíš, to sa dá proste čakať, lebo, dobre, toto kolo sa nechám prehrať, pretože ja som v tom dobrý a oni sú v tom špatní. Jo, takže tu sa budem teraz hrať, že to absolútne vôbec nejde. Jo, proste, chápeš? No, to je asi už krásne, ako sa povie. No. Aspoň, že mám hento. Superu. Čo si postihnutý? Čo tam robí? Vidíš to? Úplne jak tam s tou rukou tam zamáva, alebo čo, ja nechápem. Jo, ale toto by sme teoreticky, hej, mohli dať. Aj keď pochybujem, ale akože mohli by sme, nie? A tak asi nie. Keď tam idú 2 na mňa, tak jasné, že tam nedáme. Asi. Ach jo. Proste ja fakt nechápem túto logiku, že proste. To už lepší tým ako tak. Asi. To sú lepší brawlery. A vyhrá to zatiaľ dobre. To ale uvidíme, ako to skončí, pretože už som tam iba ja. Zase ma zabijú. No. Zase ma zabijú. Jo. Budem asi kempiť. A on si myslí, že ja som tak kde tam proste, preto po mne... Jo. Aha. No, super. To sa dá očakať. A zase akože nevadí. Lebo ešte tam mám Vejko má pred sebou. Aha. Ak to. Hej. No to čo je za brawlera toto? Nepoznám. Ale aspoň mŕtvej. Kde to bol? Toto Číňanka, alebo toto je... Hej, proste chápeš. Dobre, toto zatiaľ vyzerá veľmi dobre. Ha. Jo, dobre, prehra. Či si dá výhra. Paráda. Myslím, teda aspoň akože, neviem. Ale... Okej, toto zase je prvý kill, ona. Hej, druhý kill. Na našej strane, super. Paradička, to som si vždycky prial tuto. A... Jo. A ja som ja som tento star player. Tak asi prečo? Lebo oni sú tam proste neschopní proste vyhrať. No a za tú parádnu hru tak mám rare, to som si vždycky prial, že? Ako všetko ostatné rare, alebo super rare. Aspoň keby to bolo, že epic, alebo ja neviem, aký kredity, keby tam dostanem, ale nie. A teraz pôjdem asi... Asi s nami. To mi dáva tak trošku aspoň logiku. Hej, proste s týmto skinom, lebo to je úplne ten najlepší, čo mám.
úplne najlepšie vyzerá, aj keby bol rare proste, čo viem, že nie je, ale vždy úplne parádne vyzerá. No, super, prehral som. Už len kvôli tomu, že je tam Kit. Že? Lebo on tam furt musí proste byť. Toto, keby som si zobral už predtým, tak už som mohol byť dávne preč. Mne sa tu teraz Kitom tu... Super, ešte aj Iron ma tu bude otravovať. Že skočí na mňa. No, jak som to vedel, že na mňa skočí. No. Aspoň, že nehrám za najväčšak často, takže mi to neubralo žiadne trofeje, ale teraz pôjdem asi M. To dáva tak aspoň trošku logiku. A to vidím tak na tretie, druhé alebo prvé miesto. No na druhé. Keby tam bola nejaká iná Emza s, ja neviem, 15 power cubami. No, super. A tak Dynamite tam je, to je ľahké zase. Pôjdem preč od Dynamite. Nejde asi. Tam. Hej. Nemôžem uveriť, že si stále myslí, že on keď bude na mňa takto strieľať, že proste... že ma zabije. Lebo on si myslí, že ja som na tom istom mieste, jo. Teraz ma tu bude zase prenasledovať, že? No ja chcem tam čakať. Čo si naštvanenky? No tak buď naštvanenky, nie je to jedno. Ty nevieš hrať. Ty si naštvaný za to, že prehráš. Nie ja. Hej, proste. Ďakujem ti, Emza. Fakt. Jo, a... kde je ten tretí? Vlastne. Som si ešte nevšimol, že kde bol. Aha. To čo je za brawleradovanie. To bude Ash alebo taký iný, ja neviem. Fakt teraz, akože neviem. A to už hrám akože dosť toho. Jo. No, super. Teraz som krásne prehral. Lebo ona tam musí mať samozrejme super, že? Proste super. No. Dobre, tak to už by bolo asi všetko na dnes a čaute. Čau.